Pri vzniku prvej benefičnej charitatívnej jazdy švechatských motorkárov bola pred 16 rokmi koordinátorka partnerských aktivít Mestského úradu v Skalici Olga Ľuptáková. Sme mali v tom čase v materskej škole dievčatko, ktoré potrebovalo elektronický invalidný vozík. Stál okolo 60 000 slovenských korún vtedy. A ja som teda oslovila partnerov zo Švechatu, aj zo švechatského letiska, potom aj z Nemecka, aby pomohli nejako tomuto dievčatku. Tak nakoniec na tento vozík sa peniaze nazbierali. No a na základe toho tí motorkári si nejak uvedomili, že no tak môžeme niečo urobiť. No a tak sa začali každoročné benefičné charitatívne jazdy švechatských motorkárov do Skalice a pomoc Skalickému detskému domovu. Riaditeľka Emilia Raková. Donesú sladkosti pre deti, posteľnú bielizeň, oblečenie pre deti. Dôležité pre nás boli vždy tie finančné prostriedky. Väčšinou sa to pohybovalo okolo 1 000 eur. Minulý rok sme sa dostali až na 3360 eur. Akým spôsobom ste využili vyzbierané finančné prostriedky? Na nákup jednorázových plienok, oblečenia pre deti, posteľnej bielizne, topánky. Zakúpili sme mixér, sušičku. Používame tieto finančné prostriedky na táborové pobyty detí počas letných prázdnin. V sobotu teda absolvujú členovia motorkárskeho klubu z partnerského mesta Švechat benefičnú jazdu do Skalice už 16. krát. Keď je priaznivé počasie, napríklad minulý rok ich prišlo cez 120. Ale nie sú to len motorkári z toho švechatského motorkárskeho klubu, ktorý má názov Die Echten, ale sú to aj z okolitých obcí. Po tej organizačnej stránke aj z ich strany je to 100% zabezpečené v spolupráci s mestskou políciou. Tuto v Skalici ich privítame na námestí o 13. hodine. Potom budeme pokračovať do Skalických hôr a potom sa presunieme medzi 15. a 15:30 do detského domovu v Skalici, kde dajú sponzorský dar. Predpokladám, že mohutné motorkárske stroje obdivujú najmä chlapci v detskom domove, ktorí sú viac technicky zameraní. Je to pre nich zážitok. Riaditeľka Emilia Raková však dodáva. No nie len chlapci, ale aj dievčatá. No a samozrejme zaujímavé je aj to, že motorkári ich zoberú a povozia ich, takže pre nich je to ohromný zážitok, ale aj pre nás dospelých.